Je tu ďalší diel série Random Quiz. Mám 5 životov, 4 nápovedy, žiadne ovplyvnenie. Presnejší názov je Rondo Quiz, česká verzia, kde sú iné otázky ako slovenské. S ktorým štátom susedí Monako? S Francúzskom alebo Talianskom? Z tých dvoch niečo. Francúzsko. Hlavné indické náboženstvo, hinduizmus. To je umánska sova, lelek lesný, chalua, roris obecný. Vymeniť otázku. V truhle je ukryté. Stříbro, mince, zlato, med, diamant, bronz. B. To sa podobá na z. Tie banány. Striebro. Baja. Banány, jablko. Ono zase to podobá. Zlato. Máme, že zlato. Ale či je to kvôli tomu, že tie banány ako tak sa podobajú na písmeno Z? Aký živočích? Napoveda Billy Maikong. Máme Maikong Billy. To som ešte nepočul. Billy. Preto mám radšej po českú verziu momentálne, ale pretože veľa otázok neviem. Kde sa nejazdí veľká cena? V Rusku? V Rusku sa jazdí? V Egypte. Egypte. Čo, boli to formuly alebo motorky? Ja neviem. Čo má biatlonista na nohách? Lyže. Gini. Levi Strauss. Kostol, church, tri životy, dvakrát toľko bodov, no, labe, nie je tam toho veľa, dám 370, dobre, labe 370 km, dobrý odhad. Prvá výbeva Papen. Nie. Otto von Guericke. Otto von Guericke. Mačka, nie? Ocica siemska, kočko, no siemska, bengalska. Dáme bengalska. Slovinsko. Državný zbor. Bo to by som dal. Dobre, ešte žijem chvíľu. Kačer Donald Daisy. Hrozniš? Nie. Čo to bolo? Chrestiš. To je štrkáč. Posledný život. Oriflame. Oriflame. Dáme Švédsko. Přátel, hudobná skupina. Jen ťažko, aba nie z týchto dvoch. Nirvana. Nirvana. Rembrandtovci. No to bol tajný typ. Rembrandtovci. Koniec. Ale vlastne som sa veľa naučil.